odlieta preč, alebo zasa nie je nejaký fotón, tu je tá častica, tu je ten fotón a za chvíľu je odletá častica bez toho fotónu, ten fotón je poletený. To je ešte strašne zaujímavá vec v tej fyzike elementárnych častíc, že tiež si asi už počuli takým rovnakým spôsobom, že mnohé z tých jadier atomových sú tzv. Radioaktívne, to znamená, že sa môžu meniť na nejaké iné, rozpadať sa môžu, alebo také, také. Oni sa rozpadajú takýmto spôsobom, to je strašne zaujímavé, si myslím, že v podstate tie jadrá, ktoré sa skladajú z protónov a neutrónov, tak tá zmena toho jedného jadra na iné jadro sa základom tej zmeny je taká, že jeden neutrón z toho jadra sa rozpadne na tri častice, ktoré sa volajú protón, elektrón a neutrón. Neutrón sa rozpadne na protón, elektrón a neutrón. Z čoho by som ja usúdil, a dodnes ma šokuje, že to nie je pravda, pretože to by bol nesprávny, že ak sa nejaká vec, ktorá sa má neutrón, rozpadne na tri veci, ktoré sa volajú protón, elektrón a neutrón, tak ja by som z toho usúdil, že ten neutrón sa z nich skladá. Ak sa nejaká váza, keď ju hodím o zem, rozbije na črepy, 1., 2., 3. a 27, tak ja by som z toho usúdil, že sa z tých črepov skladala, z tých 27, vtedy to neboli črepy, vtedy to bolo, ale z tých črepov by to znala. V tých elementárnych časticiach to tak nie je. Ten neutrón sa neskladá z toho protónu, elektrónu a neutrína, napriek tomu, že sa na ne rozpadá. A ten rozpad prebieha takým spôsobom, že tu je neutrón, ktorý sa neskladá z troch vecí, ktoré sa uvoľnia a každá odíde svojím smerom. Tu je neutrón, ktorý sa neskladá sa z kvárkov, ale to je ešte iná história. Ten neutrón to, čo sa s tým stane, je, že ten neutrón zmizne, proste prestane byť a namiesto neho vzniknú tí traja. Že on sa na ne správnejšie by sme mali hovoriť, že on sa na ne premení, nie že sa rozpadne, ale odjak sa tomu hovorí, že je to rozpad. A niečo podobné s tým fotónom, že ten elektrón tam je, alebo nejaká nabitá častica, a on neobsahuje v sebe toho fotóna, ktorého vyžerie z citrónu, vytlačí citrónovú šťavu a tá citrónová šťava predtým v tom citróne bola. Tak ten elektrón do seba vytlačí ten fotón, ale ten fotón nebol v ňom predtým, ten fotón v tom momente vznikol. Akože, dúfam, že vám nikto nepovedal, že budete všetkému rozumieť. Ani ja väčšine z toho nerozumiem, ale hovorím. Dobre, ďalšia otázka. Prípadne samozrejme, keď je nespokojný človek s tou odpoveďou, tak môže to povedať. A keď už trikrát povie, že je nespokojný, tak ja začnem hovoriť, že to čo tu máte za to žiak. A myslíte si, že naozaj existuje tzv. Higgsov bozon alebo božská častica, o ktorej teda je teória, že je zodpovedná za hmotnosť všetkých častíc? Higgsov bozon najväčšou pravdepodobnosťou existuje, dá sa teda, že sú už v podstate bol experimentálne objavený. Názov božská častica je úplne sprostý názov, ktorý proste vymyslený kvôli tomu, aby sa mohli písať palcové titulky, ktoré tak vzdušujúco znejú, ale a to, že dáva hmotnosť všetkým časticiam, je taká v nejakom zmysle je to pravda. Ľahko sa to napíše do novín a časopisov, tak ako to potom si prečítajú ľudia so 100% pravdepodobnosťou nepochopenie veci, alebo vlastne nejaké. Čiže ten názov božská častica je proste klamlivá reklama, alebo ako ma povedať. Proste to je keby som, ja neviem, čo by som to priročil. Keby som povedal, že Coca-Cola je živá voda. Coca-Cola je dobrý nápoj, akože príjemné, tak není živá voda, akože keď prátovi v rozprávke niekto odpne hlavu a sestra to poleje Coca-Cola, tak neloží. Tak to nie je. Napriek tomu je to dobrá vec, ja ju mám rád. A mne úplne vadí, keď z dobrých vecí sa robia veci ešte lepšie, ako keby, lebo potom niekto ako ja dojde a povie, že ale to není pravda, že tá vec je
až taká dobrá, z čoho väčšinou sa stane, že keď vám o niekom povedia, že on je strašne dobrý, a potom vám niekto povedia, že až tak strašne dobrý není, tak človek väčšinou tá psychológia je taká, že sa preklopí, že on je vlastne zlý, keď není až tak strašne dobrý. Tak Higgsov bozón není žiadna božská častica. To, že dáva hmotnosti všetkým ostatným časticám, je tiež popletenie podľa mňa skutočného stavu, ale súvisí s hmotnosťami ostatných častíc. Napríklad s nimi súvisí tak, že rôzne častice rôzne intenzívne dokážu interagovať s inými časticami, kamarátiť sa, prijímať ich, vysielať ich. To, ako intenzívne jednotlivé častice interagujú s fotónom, je dané ich elektrickým nábojom. Častica, ktorá má nejaký elektrický náboj, interaguje s tým fotónom nejako silno, vyžaruje, pohlcuje. Častica, ktorá má dvojnásobný náboj alebo trojnásobný náboj, má tú interakciu, kamarátstvo, nepriateľstvo, neviem, jak to nazvať, dvojnásobne alebo trojnásobne silné. Čo je zaujímavé, že všetky elementárne častice, ich intenzita, ich interakcie s Higgsovým bozónom je úmerná ich hmotnosti. To znamená, že čím je častica ťažšia, tým intenzívnejšie reaguje s Higgsovým bozónom. Je to úplne tak presne. Keď máte 7,5 krát ťažšiu časticu jednu od druhej, tak tá ťažšia 7,5 krát presne toľko isto intenzívnejšie interaguje s Higgsovým bozónom. Takže je tam veľmi úzky súvis medzi hmotnosťami a tým Higgsovým bozónom. Tvrdenie, že on im dáva hmotnosti, je prehľadné tvrdenie. A či existuje to naše porozumenie elementárnym časticiam súčasné je také, že nemusí nevyhnutne existovať, ale najjednoduchšie porozumenie svetu je vtedy, keď existuje ten Higgsov bozón. Teraz je postavený obrovský urýchlovač v Ženeve, ktorého jedným z hlavných cieľov je zistiť, či existuje alebo neexistuje ten Higgsov bozón. A to, čo už doteraz namerali, ako oni musia experiment veľmi veľakrát opakovať, lebo to nie je taký experiment, že v chémii, že urobím nalej do skúmavky, vlejem jednu skúmavku druhú a to sa stane. To není tak, to je to tak, že urobíte tú vec, ako keby ste jednu skúmavku druhú nalejali z jednej skúmavky a z druhej do jednej chadičky. A teraz len s istou pravdepodobnosťou sa to stane. Proste v tej častičkovej fyzike je to tak, že tie výsledky nie sú zaručené, sú s istou pravdepodobnosťou. A to, že vznikne ten Higgsov bozón, keď teda tie skúmavky nadajete, alebo teda tie častice zrazíte, so strašne malou pravdepodobnosťou. Čiže vy to musíte veľmi veľakrát opakovať ten experiment. To je taký experiment, že dojdete ráno do roboty, zapnete to, urobíte ten experiment a vidíte, že či je alebo není. No ale už roky ten experiment beží a to, čo sa zdá, je, že majú, že vidia nejaké prejavy nejakej častice, ktorú doteraz nikto nepozoroval, presne tam, kde by mal byť ten Higgsov bozón, so všetkými vlastnosťami, ktoré doteraz boli schopní zistiť do tej častici, takými, ako by mal mať Higgsov bozón. To znamená, že pravdepodobne, že ten Higgsov bozón existuje, je vysoká a v podstate teraz je ten čas, kedy sa to dozvieme takmer s istotou, alebo neviem, či je dostatočné. Nech sa páči. Čo to ten Higgsov bozón je? Higgsov bozón je. Na to asi neviem odpovedať na takéto zrozumiteľ. Poviem aspoň niečo. Tak ako my rozumieme svetu dnes, tak látky sa skladajú z molekúl, molekúly sa skladajú z atómov, atómy sa skladajú z jadier a elektrónov, bla. A niekde tá vec, že každá vec sa skladá z nejakých menších dielikov, niekde to končí. Podľa nášho súčasného poznania. Môže sa ľahko stať, že v budúcnosti ešte objavíme, že aj tie veci sa z niečoho skladajú, ale dnes sa nám to javí, že sa neskladajú z ničoho. Ani teoreticky nemáme pocit, že by sa mali z niečoho skladať, že ani logika nás k tomu nevedie. Keby som tu zobral, že tá robota naša
prírodných vedách alebo vo fyzike ako robota Sherlocka Holmesa. Sherlock Holmes pracoval dvomi spôsobmi, ktoré